Môj starý priateľ, tá panda nikdy nenaplní svoj osud ani ty svoj, ak sa nevzdáte ilúzie ovládať druhých. Ilúzie? Áno. Vidíš ten strom šifu? Nemôžem ho prinútiť, aby kvitol, kedy chcem. Alebo aby sa rodil skôr, než príde jeho čas. Isté veci sa dajú ovládať. Ja rozhodnem, kedy ovocie spadne. Ja rozhodnem. Ja! Kde budem sadiť? Ja! To nie je ilúzia, majster. Ach, áno. Ale môžeš robiť čokoľvek, z toho semiačka vyrastie broskyňa. Aj keď chceš jablká alebo pomaranče, bude to broskyňa. Ale broskyňa nikdy neporazí Tai Lunga. Možno, že áno. Ak ju dokážeš usmerniť a starať sa o ňu. A musíš jej veriť.